medzištátny zápas. Aj, skoro Slovensko dostalo. Len ja neviem, kde ste zobrali, že vy ste Slováci a my sme ako Paruskáči. Žmurku a očkom. Žmurku a očkom na Kovačuka a Kovačuk sa dostalo. Áno. Krásna prihrávka. A skoro tam bol bratia a sestry. Kostole všetci pri telke. Chod za komentátorom. A je to koľko má? Bratia a sestry v hokeji. Drahí bratia a sestry v hokeji. Vyšli sme sa v tomto stánku, aby sme si poslali noviny. Bratia a sestry, títo. A čo? Môžeme dať bratia a sestry. Apoštolská cirkev versus, čo ja viem, evanjelická. Čo ja viem? Silas? Ja som proti Hare Krišne. Joj, ten tam bol skoro. Ty tam brán radšej a neskackaj tam. To je jeho chyba. Dva 1 vyhráva Slovensko. Ale kdeže? Švedi vyhrajú. Jakí Švedi, vy ste Rusi? Rusi. No pre červený je to... Rusíni. Ukrajina. No, to nám chybí. Ku štěstí. Ten Pokémon začal zahrať. Ty kokos, to bol skoro gól. Ne? Na kokosy. Čo ty Drahí robíš? bratia a sestry. Čo? No choďte proti sebe. Krásne. To bol logické. Otočka. Aj. Joj. To bude prúser. Bratia a sestry samostatný najaznejšie. Joj. Ty si im videli, alebo nie? Majo. No, čakám. Ja, vieš čo. Prihrávka je tlak. Dobre, to je jedno. Rusko práve Šajbu, vyhrávalo 2-2 šajbu. To je neuveriteľné. Šajbu. Ešte šajbu. Pozor. Počkaj, ja som tu. Odsunutie ľadovej plochy. Hej, dáva, Nie sa obsahčení. Video rozhodčenie. Hore na tabulkách sa už objavilo skóre 3-2. Ale je to chybný úkaz. No, ale fakt toto. Toto Čo, je jaké? platilo. Však tuto bola, toto je čo? Toto není brána? To je za Tuto je brankovou čiara, čiarou. tuto je bránková Za čiara. brankovou Aj dobre, čiarou, uznáme že je. to. Možno keby to bolo na streche. Toto chceme my. Rozhodca odpískané. Aby nám pískali My falošnú Slováci sme rozumnejší, odstúpime Rusi.